mužov nepoznáte, tak ja som Kopko. A dnes sa spolu s vami budem pripravovať na Vianoce. Pochválený bude Ježiš Kristus, Klpko. Ahojte, Klpkáči. Na veky amen. A toto je otec Marian, naozajstný kňaz. A dnes nám bude pomáhať. Klpko, a už si aj začal? No, trošku som začal, ale ešte budem aj pokračovať. No to som zvedavý, čo z tohto bude. Tak toto vyhodiť, aj toto. Čo to vlastne robíš, Klpko? Ja? No, predsa pripravujem miesto na vianočné dárčeky. A myslím, že aj Klpkáči to určite robia. Advent je o príprave miesta, ale nielen na vianočné darčeky, ale hlavne na príchod Pána Ježiša. V tom je tajomstvo adventu. Ha? No a čo vlastne ten advent znamená? Advent je z latinského slovíčka adventus, čo znamená príchod. A to znamená, že sa pripravujeme na príchod Pána Ježiša. Zapaľujeme sviece na adventných vencoch a pozri, aj tebe jeden taký krásny adventný venček Klpkáči poslali. Jej! No. A okrem toho si ešte poslali aj prvú časť adventného kalendára. Jej! No, ako dobre, že som tie veci nevyhodil. Aspoň v ňom môžem pokračovať. To máš pravdu, Klpko. Keby aj ľudia menej veci vyhadzovali a menej veci kupovali, tak by aj na tejto zemi bolo viac miesta pre všetkých. Ty, otec Marian, myslíš, že v ňom je aj nejaká dobrotka? Tak sa poď pozrieť. Keď Ježiš príde sem, tak nech je naša zem miestečkom pre deti, bez špiny, bez smetí. Svoje srdce si pripravujem tak, že sa pohrám s bratom, pojedím rodičom nakúpiť, keď to budú potrebovať, a zriknem sa počítača. Vidíš, Klpko, aj naši Klpkáči a Klpkáčky sa pripravujú na Vianoce. No, a mne to nejak nevyšlo. Ale, Klpko, aj tak najlepšou prípravou na Vianoce je spoločná modlitba. Klpko, hop. Mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Pane Ježišu, prosíme ťa, daj, aby sme sa čo najlepšie pripravili na Vianoce, na tvoj príchod, aby sme ti pripravili miesto nielen v našich príbytkoch, ale hlavne v našich srdciach. Amen. Amen.